Dobrý deň, všetkých vás vítam na 7. cvičení z predmetu operačné systémy. Poprosím, zapnite si kamery, nech sa môžeme vidieť. A dnešná téma sú teda vlákna, multiplexing, scheduling a všetko okolo toho. Takže na začiatok urobím rekapituláciu, čo ste robili a potom sa môžete pýtať otázky. Takže, čo tam boli za úlohy? U-thread, to boli užívateľské vlákna, to som dal vám na vypracovanie. Čiže k tomu sa môžete pýtať. Mali sme tam nejakú hešovaciu tabuľku, kde som urobil nejaké základné zamykanie. Vy ste mali dokončiť zamykania bucketov. To nebolo nejako príliš zložité. Ešte pripomeniem, že treba zapísať odpoveď na túto otázku s vysvetlením do súboru answers thread.txt. Predtým tam bol nejaký iný text, ale tak toto, čo tam je napísané, platí, aby ste mali plný počet bodov, keď si budete robiť make grade. No a potom je tam ešte bariéra, ku ktorej som napísal nejaký pseudokód, ktorý ste ešte potom mali dokončiť a potom prepísať do C-čka. A zostali tam nejaké voliteľné úlohy ešte, ak niekto náhodou ich začal robiť, môžete sa tiež pýtať. No tak čo sa týka toho budúceho týždňa, tak asi ste počuli, že sa dostali aj mail, že toho 16. je od 12. hodiny rektorské voľno, aby ste sa mohli zúčastiť protestu. No a tým pádom, keďže o 14. je prednáška, tak sme sa rozhodli a zároveň aj s tým, že zase 17. je sviatok, že ten týždeň budúci vynecháme, to znamená, že nebude prednáška, nebude seminár, nebude tým pádom ani cvičenie a nahradíme si ten úplne posledný seminár, to znamená, že posledný seminár má byť zápočtovka, to bude 14. decembra, tak ako sa nahrádza v útorok, streda, v ten deň. Čiže tam sa bude konať zápočtová písomka druhá, čo bude namiesto posledného semináru. A potom v stredu, to je 15. decembra, kedy by ste už nič nemali mať, tak vtedy bude odprednášaná posledná prednáška. A na minulom cviku vaši kolegovia to potvrdili, že to tak môže byť. Teraz, ak by s tým niekto mal problém, tak môžete hlásiť pripomienky k tomu. Ale vlastne jedná sa o to, že jeden týždeň teda bude voľno čisto zo všetkého a posunie sa to teda, že 50. kalendárny týždeň ešte budeme mať nejakú tú výučbu. Čo sa týka potom odovzdávania labov, respektíve komitovania do vašich repozitárov, tak keďže máme teraz cvičenie k tomu labu s vláknami, tak ten lab by ste mali štandardne odovzdať do konca tohto týždňa, čiže do konca nedele. A potom ten lab, na ktorom teraz asi začínate pracovať, ktorý bol včera na seminári, čiže to boli loky, tak ten potom až keď budeme mať cvičenie k tomu danému labu, čiže na to budete mať ešte ako keby o týždeň naviac. Že je možné napovať to tak, aby z toho užívateľského priestoru, že bolo viac procesov na jedno vlákno, ale že nemôže v jednom bežať, ako keby súčasne. Aha, vymyslíte asi na to, že je to mapovanie v XV6 máme jedna ku jednej. Ano. Čiže jedno vlákno užívateľského procesu je mapované na jedno vlákno kernelu. Áno. A keď implementujete v tom užívateľskom priestore prepínanie vlákien, tak jadro operačného systému, plánovač, nič nevie, nemá žiadnu informáciu o tom, aby vedel o tom, že sa v užívateľskom priestore nejako prehadzuje tok riadenia. A preto vlastne on nevie naplánovať nábeh tie jednotlivé užívateľské vlákna. A preto vlastne vám vznikne taká situácia, že máte niekoľko vlákien v užívateľskom priestore, ale iba jedno vlákno v jadre, ktoré obsluhuje všetky systémové volania, ktoré prichádzajú z užívateľského priestoru toho procesu.
To znamená, že nemôžete urobiť také niečo. A to znamená, že ak jedno vlákno užívateľského procesu vyvolá blokovanie, tak žiadne ďalšie vlákno užívateľského procesu nebude môcť pokračovať, pokým to blokovanie nebude zrušené. Čiže kým nepríde k nejakej, kým nepríde k naplneniu podmienky, na základe ktorej to blokovanie prestane. Čiže aký máte viacero tých vlákien, tak oni nepôjdu paralelne nikdy. To sa tým chce povedať. To je jedna vec, že nikdy nepôjdu súčasne naraz, lebo plánovač operačného systému vie pracovať len s celým procesom. A druhá vec je tá, že keď príde ku blokovaniu v niektorom vlákne, tak vlastne celý ten proces bude stáť, žiadne ďalšie vlákno nebude môcť pokračovať, aj keby mohlo. Lebo obsluha v jadre je znovu len jedna pre všetky vlákna. Neviem, či... Jak to povedať inak? Môžeš ty skúsiť, Roderick, ešte. Dobre si to vysvetlil, podľa mňa. Neviem, ak kolega nám povie, že či to bolo jasné, alebo čo tam treba vysvetliť. No, akože pochopil som to trošku viac teraz, ďakujem. Ale ešte sa chcem spýtať, že teda máme 8 vlákien, tak môže bežať maximálne tých 8, jeden moment 8 procesov, aký by, alebo to celé dobré. 8 vlákien v jadre, alebo ano. 8 vlákien v používateľskom priestore? 8 vlákien v jadre, tak vlastne môže maximálne 8 procesov v jeden moment bežať, tak to dobré chápem. No, a predpokladáme, 8 jadro, 8 jadier aj procesorov? Áno. No, tak ak máme 8 jadier procesorov, procesora, tak potom môže skutočne súčasne bežať 8 rôznych tokov riadenia v jadre. Áno. A môžu to byť aj užívateľské programy a môžu to byť aj plánovače, lebo vlastne v tom jadre máme dva typy vlákien. Máme vlákno, ktoré vždy zodpovedá užívateľskému procesu a máme potom vlákna, ktoré sa starajú o plánovanie na jednotlivých jadrách. Je spustený ten plánovač, na každom jadre vždy je plánovač, ktorý plánuje že výmenu procesov na tom konkrétnom jadre procesora v XV6. OK, ďakujem. Keď už ste spomenuli tento riadenia, ja som to asi nepochopila úplne, že čo to je na prednáške. Tok riadenia je samostatne vykonávateľný programový kód, ktorý je definovaný, inštrukcie, data máme, to má vlastne každý program a potom tok riadenia je daný stavom procesora, lebo ten určuje, že v akom stave sa nachádza práve vykonávaný programový kód a špeciálne na a ešte teda zásobníkom, pretože programový kód C-čka, jazyka C, využíva zásobník na volanie funkcií a podfunkcií. No a z tých registrov procesora nás špeciálne zaujímajú dva, a to je register, ktorý ukazuje na inštrukciu, ktorá sa má vykonať, a ukazateľ na zásobník. Čiže keď to mám zrekapitulovať, tak to v riadení je definovaný inštrukcie, data, zásobník, stav registrov a z nich dva najdôležitejšie, ukazateľ na zásobník a ukazateľ na inštrukciu, ktorá sa má vykonať. Ďakujem. Ja mám otázky k answers, lebo ešte som sa im nevenovala. Aha. A to je taká, čo som sa mala opýtať asi v prvom týždni, že v akom jazyku máme vlastne vyplňať tie answers? Lebo akože otázky sme mali predchodzie prípady po slovensky, tak ja som to ich tam nakopírovala a odpovedala po slovensky, ale možno by bolo na čase sa opýtať, či to je v poriadku, alebo či to mám meniť. Myslím, že toto je v poriadku. Ten jazyk, pýtame sa po slovensky, tak môžete odpovedať po slovensky. Nie je to vlastne súčasť toho kódu, je to iba odpoveď, takže tam môžete pekne po slovensky. Ďakujem, to mi odľahlo.
A po anglicky tiež nie je chyba. No však prečítame. Môže to byť OK, podľa mňa tiež. Angličtina a slovenčina sú tie povolené jazyky. Tak sa dohodnime. Ak aj pán prednášajúci súhlasí, neviem, môže sa vyjadriť, lebo aj on to pozerá. No, myslím, že ešte čínština, nie? Však z tých internetových zdrojov, tie čínske komentáre. To je také ideálne čítať. No, to isto. A vyzerá to teda, že vidíme sa až o 2 týždne, čiže najbližšie v stredu na seminári, a to je deň 24. november. Takže všetko od nás, pracujte ďalej na OSK-ách, však môžeme komunikovať cez Discord ako vždy. Dovidenia. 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 Dovidenia.